Jak by si zhodnotil svůj první zápas, první FK Příbram? Tak neviem povedať, sú to divné pocity, lebo po dlhej dobe som hral súťažný zápas, takže musel som sa adaptovať veľmi rýchlo, lebo v podstate došiel som tu v pondelok, zo párkrát som potrénoval a hneď som šiel do toho. Ja si myslím, že odohrali sme veľmi dobrý zápas, tá druhá polovica bola z našej strany lepšia a keby sme mali trochu šťastie, tak sme mohli ten zápas i vyhrať. Je přesto výsledek 1-1 přijatelný? No, v tejto situácii si myslím, že každý bod je dobrý. Teraz máme bod, máme pred sebou ďalší zápas s Českými Budějovicami a budeme sa snažiť, aby sme získali 3 body. Jak moc důležitý a rozhodující bude zápas příští týden? Ja si myslím, že veľmi a ja si myslím, ako každý jeden musíme sa sústrediť na každý kolejný zápas, skúsiť ho vyhrať a nemysleť veľmi dopredu, ale vždy na ten najbližší zápas sa sústrediť. Děkuju. Ďakujem.